prerába staré dvere na nové unikáty, presne podľa želania zákazníkov. Vráťme sa teraz k dverám Kolárovcov, ktoré sú už tiež hotové. Všetky dvere Kolárovcov obstáli pri výstupnej dielenskej kontrole Portas a práve sú na ceste domov k nedočkavým manželom. Kým sa cez deň v dielni spracovávali dvere, iný servisný montér zrenovoval zárubne už v súlade s novým vzhľadom dverí. Neuveriteľné, že sú tieto dvere v jadre pôvodné. Ako posledné sa na svoje miesto nasadia dvere do obývacej izby. Pán Kolár s manželkou sú nadšení. Sú zajedno. Bolo správne rozhodnúť sa pre renováciu s Portasom. Vynikajúci výsledok. Za najvyššiu kvalitu ručí certifikát na dvere. Pre Portas sú najdôležitejší spokojní zákazníci. S Portasom sú možnosti renovácie dverí takmer neobmedzené. V našom katalógu si môžete vybrať z veľkej ponuky modelov a dezénov, ktoré sa dajú kombinovať s rôznymi štýlovými rámami, presklením a kovaním. Splniť individuálne želania nie je pre Portas vôbec nejaký problém. Pri renovácii dverí vás Portas presvedčí nielen výbornou kvalitou a prekvapivým sortimentom, ale aj vzorným servisom. Ráno odvezieme, večer privezieme. Renovačným systémom pre každé dvere zrenovuje Portas staré dvere za jediný deň vo vopred dohodnutom termíne. K vzornému servisu patrí samozrejme aj prvotriedna kvalita. Všetky použité materiály pochádzajú z vlastnej výroby a podliehajú stále prísnej kontrole kvality. Spolu so starostlivým spracovaním to zaručuje stálu vysokú kvalitu od Dánska až po Taliansko. Všetky renovačné riešenia Portasu fungujú bez náročného búrania, murovania a omietania. Vďaka renovácii Portas zachováte dobré meno časti renovovaných vecí, namiesto toho, aby ste ich vybúrali a vyhodili. Takto šetríte cenné suroviny a predovšetkým vlastnú peňaženku.
Portas ponúka renovačné riešenia na zlepšenie vášho interiéru. Máte záujem dozvedieť sa viac o vynikajúcich renovačných možnostiach Portasu? V takom prípade si vyžiadajte informačné materiály. Portas vám poradí a spraví analýzu potrebných renovácií. Obráťte sa na váš odborný závod Portas. Portas, jednotka na renovácie v Európe s viac ako 500 odbornými závodmi v 13 krajinách Európy. Prvýkrát aj vo vašej blízkosti.